Toto video je sponzorované stránkou gg.bet, ktorá je vlastne betovacia stránka, kde môžete betovať na rôzne e-sports od CSK po LoLko cez Overwatch. Je tu fakt hrozne veľa, tých zápasov sa každý deň hrá kopec, takže pokiaľ by si chcel nejaký zápas okoreniť tým, že si na niekoho stavíš, tak na túto stránku môžeš ísť s linkom, ktorý máš v popise. Normálne, ak vyhráme proti cheaterovi, tak si pustíme taký easy for ends, že normálne rozbijeme ten chat, hej, tak to zaspavujeme. Kámo, robíš si srandu? Rank tu mám 9, to nie je podľa mňa až také zlé, no ale potrebujem 21 na ten Prime, čo nebude také moc easy podľa mňa. Tak dáme Overpass a Vertigo na začiatok, hej. Myslím, že to bude také ideálne, že to ste asi najviac písali. Ešte Nuke ste tam dospísali, tak dám aj Nuke. Nech sa nepovie. Môžu ísť zastaviť to zľava, či jak? Nemôžu, či? Jo. Aj toto je inakšie hello, what the fuck? One was AFK. But thank you. To je druhý. Skoro to dali. Už sa pustili, teraz už pôjdu spinboty, ho vidíš. A už má scouta. Už vidím, ak budem dostávať. Tomuto sa nebudem vyjadrovať. Pošli link na jeho profil, niečo mu tam dáme. Neviem, že či majú, vieš, open profily. Ale pokiaľ áno, tak... 95, nie, nedá sa. Nemôžeš mu písať len tak. 95 hodín, 15 rokov, Poland, Counter-Strike, Game Counter-Strike, Highest Rank Gold 4. Weapon AK-47, aký to pekne tam rozpísal, nie to sa mi páči, a tento čo? Nebude mať nič, level 0. On to V2 jebac Valve, bo dalo mi vaka za nic. Nice. Prečo oni tiež nerobia, kámo? Ako, what's the fucking point? Oni normálne idú na spawn a stoja tu. Ty, ako tu čo majú z tej hry? Aha. Ne, tak keď sa hýbu ako boti, teda no oni sa skoro vôbec aj nehýbu, takže... Purple, where are you from? Purple! Neodpovie. Borat. Borat? On je z Borata? Čo to povedal? Aha, ten spadol dole. Well played. No, hard. Hard game. Good game, man. Well played. Yeah boy. Yeah boy. Oh yeah. What? Tam má nejaké decka, vieš, vzadu kukos, že hľadujú tam, normálne hľadujúca rodina. A on hrá CS-ko, úplne ich má v riti, chápeš. Oni ušli dnu, hej? Oh. What? What are those? Tam bol dole. Yeah boy. Okej. No to má... To má 100% headshot ratio, tento typco. Yeah boy. Yeah boy. He's inside. Yeah boy. Akože... Can you stop? Nemohol som vystreliť, goddammit. Shit. Ale akože tak som, tam som ho fakt nečakal. No boy. Shit. No boy. No, please no. Go. Yeah boy! Zobrali sme obi dvaja, chápeš? Nice, bro, hey, bro. What you want? Can you sing Easy for Ends? Go win! No, that's not the song. To chcem asi veľa, aby vedel... Oh my god.
Okay. Just for this round. To je hard, kámo. Ty bude čakať za rohom, typek. No, idem na agenta, ty kokos. Ty chlap. A pozri, on sa už otáčal. Videl si to, on už sa spinoval na vrchu. To si robíš srandu. Vieš, oni sa už zlakli, že to prehrajú. Nice hack. What the fuck? Neviem čo. Asi neviem čo hovorí. Hard? Au. What the fuck? To normálne nepadne. Tá MP9 normálne má aj joke to you. Z balkony. No poď. No poď. Daj si sériu, že cooking with Tom a urob krtku v doors. Vy ste retardovaní, fakt, strašne. Žiaden krtku v doors sa tu riešiť nebude. Rozmýšľal som, že spravíme sériu. Buď ranný, alebo večerný čierny čaj s Tom T. What? On spivotuje, hej? Ako vyhrať proti spinboterovi? To bude hard. Okay. To sa nedá. To je insane. To je insane. No nič, GG. Proč ne kill? Hey, doesn't matter really. To asi nedáme takto. Možno ešte nejakým pushom. Smith. To vypúšťame normálne, rozbijeme toho hackera. Easy katka. Normálne, ak vyhráme proti cheaterovi, tak si pustíme taký easy for ends, že normálne rozbijeme ten chat. Hej, takto zaspavujeme. Ah, fuck sake. Ty kokos, to sa nedá. Kámo, robíš si srandu? 92, ty kokos! Ty... Normálne on ma zabije z chrbta. Či počkaj, či tu obaja. Ja oni šipuj... No, to sa nedá, to sa nedá. Impossible. A on sa točí už aj ten druhý, aha, nie? Isto, hej. Čo mi teba zdalo? No, neviem, proste, toto je dump. GG. Yeah, whatever. Shit happens. Hovno bejvá. Jak môže teraz Factors non-prime už to opevní menu, či nehrajú si skôr dlho, tak by mňa to zaujímalo. Ono to je nejaké verpojené. Ono eviduje všetky tvoje účty vraj. Right side, he's low. Ono eviduje všetky účty, aby si nerobil to, že dostaneš na jednom účte vagban, alebo na 5 účtoch vagban a spravíš si 6 a máš tam teraz faktúru ako úplne, že boh hrať, že proste každý ťa chce do týmu, chápeš. Preto sú tie účty poprepájane medzi sebou. Are you from Russia? Yeah. From where exactly? City? St. Petersburg. Nice, very nice. Dobre, budem to hrať trošku, že mech, hej. Dáme im trošku nadýchnuť. Keď už hráme na non-prime, a majú celkom legit účty, tak nebudem to tak teda hardiť, hej. To mám na dvojke, čiže na minus 3 to dám. Z-ko si dám na 5-ku. OK. A ešte si dáme takto celú right hand. Nech to mám úplne také, že sa v tom nevyznám. There we go, nice. A ešte vypni crosshair. Ja to nejde. A nie, to je tiež crosshair, oh fuck. Dobre, nechám to takto.
Ja som retardovaný. Ja som nevedel, že to je... Ty... Dobre, toto... Sa mi páči. Ešte nič nevidím. O, ja som ho zabil. SPZ. Normálne nevieš kam strieľaš, ale strieľaš. Počkaj, vyskúšam Glocka. Čo to malo? 5200... O, 5250, to je epic. A vyhrali sme. Nice. Myslíš, že ten dobrý krozer? Nie, nie, dík. Dík. Žimen. Dobre guys, ďakujem teda všetkým, čo ste tu boli. Dúfam, že ste sa mali fajn, dúfam, že ste si užili stream, že sa vám všetko páčilo. Mne teda hej, tento stream bol úplne parádny. Ok, už ho hostujem. Dobre, majte sa fajn, vidíme sa zajtra. A zatiaľ prajem pekný zvyšok večera. Majte sa fajn. Čau, čau.